Ahojte, vitajte späť v dielni Parkside. Volám sa Filip a dnes si spolu vyrobíme drevený adventný kalendár. Všetky materiály a náradie, ktoré budeš pre tento projekt potrebovať, nájdeš ako vždy dole v návode na montáž. Začneme tým, že si materiál rozvrhneme tak, aby sme mohli prvotne vyhotoviť trojuholník, ktorý bude predstavovať stromček. Na odrezanej doske som si naznačil, ako budeme pokračovať. Toto bude stromček. Budeme rezať pozdĺž týchto čiar vždy od tejto strany a od protiľahlej strany smerom dovnútra trojuholníka, a to vždy len pre tento vnútorný trojuholník. Potom si vyrežeme vonkajší trojuholník. Získame tak stromček so zárezmi, ktoré ale neprerežeme až na druhú stranu. Použijeme na to ponornú pílu. Ponornú pílu použijeme z toho dôvodu, aby sme materiál nemuseli prepíliť úplne až na druhú stranu a doska si tak zachová svoju stabilitu. Ponornú pílu použijeme tiež na taký účel, že pílu, ako už názov napovedá, môžeme ponoriť do materiálu na ľubovoľnom mieste a nemusíme ju nasadzovať od vonkajšieho okraja. Lištu si umiestnime vždy presne na túto čiaru a na spodnej strane čiary začneme rez. Týmto spôsobom dosiahneme rovnomerné rozdelenie po celom stromčeku. Skôr, než si vyrežeme stromček, musíme urobiť ešte jednu vec. Nakoľko je pílový kotúč okrúhly, vznikne nám tu na konci z druhej strany taká malá oblina. Tu si teraz zrežeme do roviny priamočiarou pílou tak, aby sme mohli naše malé poličky nasadiť až na koniec rezu. V ďalšom kroku si vyrobíme stojan. Na to som si tu vyrezal dva trojuholníky, spojil ich dohromady a už som si aj vpredu označil, ako budeme píliť. Tentokrát použijeme mobilnú stolovú kotúčovú pílu, pretože tak môžeme pracovať o niečo presnejšie, predovšetkým pri malých rezoch. Tu si vypílime drážku v hrúbke materiálu, z ktorého máme stromček. Mám na to taký menší trik. Keďže náš pílový kotúč je okrúhly, nebudeme sa môcť dostať zhora tak hlboko, ako na spodnej strane. Preto som si tu označil bod, v ktorom pílový kotúč vychádza zo stola. Tento bod som si preniesol takto na materiál, aby som presne videl, kde bude pílový kotúč na spodnej strane a včas sa zastavil. A teraz som získal rez zo stolovej kotúčovej píly, dokončím ho ešte priamočiarou pílou. Následne si môžeme povoliť tieto dve skrutky a pozrieť sa, či nám sedí spoj. Hneď ako som sa uistil, že nám stromček skutočne sedí aj v stojane, spojím oba diely touto priečkou. A teraz zostáva už len jedna vec – odstrániť čiary označené ceruzkou. Nebudeme ich gumovať, ale rovno ich vybrúsime. A teraz si vyhotovíme malé poličky. Vezmeme si modelársku preglejku s hrúbkou 2,5 mm, pretože presne taký hrubý je náš pílový kotúč. Vyrežeme si z nej prúžky so šírkou 6 cm. Tie potom narežeme na dĺžku jednoducho tak, ako sa nám páči a nasadíme ich do nášho vianočného stromčeka. Dôležité je, že ak budeš rezať modelársku preglejku priečne k vláknam, nezabudni ju podložiť kúskom dreva. Zabrániš tým vytrhnutiu materiálu na druhej strane rezu, ktorý potom vyzerá takto. A24. Tak, ja som už pripravený na advent. A čo ty? Pusti sa do práce. Máš na to.